Vás vítame pri našom prvom videjku na YouTube. Sme tu noví, mám nový účet, už asi týždeň ho mám, dneska idem hrať s mojim kamošom. Tak poďme na to. Fú. Za chvíľku si dám asi Rika, na ňom mám rank 35. Takže dúfam, že si neminiem s tým mojim kamošom dole aspoň trofy. Dúfam, že aspoň dám na 40 Rika dneska. A možno videjka budú vychádzať každý deň, alebo možno každý druhý. Cez celé leto. No, cez celé leto. Dobre, ideme na stred. Tam je Daryl. Tam ich vyfajčíme. Daryl je tu. Ja idem head. Help me. Ja sa mu zdechnul. Ja mám 61 HP. Ľudia. Neviem, ak to robím. Zabili ma, dobre. Aj ty si zomrel? Hej. Mne dal ten endkill. Dobre, dám si teraz Rika, ak som slúbil. Mám aj Hypercharge, čo je tento skin. Ja si dám tiež nejakého brovela. A volá sa Bass. Sme 27 v klube. To je mytický brovel. Dobre, on si dal mytického. Keby dačo sme vonka, no, preto počuť auto. Dobre, môžeme ísť na to. Pozbierajme najprv Power Cubey. Ja mám tieto dve. Bow. Kde? Tu. Tam je bow, ľudia. Ja si zoberiem Power Cubey. Sandy a Bow. Zabili mi teammatea. Sandy má gadžetu, ktorá ťa zastaví. Už nie. Koleď ide po tebe. Ľudia, musím dať dole tu kolet, alebo jak sa volá. Ty v jednej, ja v druhej. Pošle mi to tam takto. No. Sorry, koleď. Ľudia, mám ju, dobre. Nechoď na to, budem čítať možnosti alebo jedkal. Dynamite na mňa ide. Bow, ak ide tu, dávaj si Bass. Nevyšla Dynamiteový gadžeta. Musím ísť na ňo, on asi išiel na stred, sa mi zdá, či? Poďme. Oni ho... Dobre, ideme Sandy, aj Bow. Bow ma dal asi. Dynamite. Teraz sa ich bojím ich. Neviem, kde mám ísť teraz. Aj tu dole je. Neviem, kto to je. Kit. Dobre, dal som dole Kita. Poďte po Cubey. Dobre, idem stade to. Tu sú. Viem ťa. A Toľbo. teammate to musí dať. On nevie hrať on. Takže kvôli nemu sme zase prehrali, ako vždy. Takže dajme play game. Povedz dačo. Čo mám povedať? Neviem, ak sa máš. Blbo. Dobre, takže zober Power Cubey. Ideme na stred. Asi zavoláme ešte jedného kamaráta teraz. On býva hneď oproti mne. Počkaj, ide takto. Bow. Frank, ja tu mám. Bow. Aj Edgar je dole. Videl som Frank, že to... No, ja som zomrel, ľudia. To isté ja. Dobre, teraz nejdem dať play game, Ja si lebo mením kvôli dole. nemu si len trofy miniem. To isté ja. Koho si mám dať, ľudia?
Napíšte do komentárov, koho si máme dať na budúcu hru. Povedz to. Ešte raz. Napíšte do komentárov, koho si máme dať na budúcu hru. No, takže píšte do komentára. A ja si dám asi Edgara teraz. Budem na nich skákať. Koho si mám dať takého? Počkajte, pripojíme jedného kamaráta. My si dávame, Dáme trio Shandown my si dávame Lumi. a pripojím jedného kamaráta. Lumi je pripravená. Dal som mu invite. On to ešte nevidí. Dobre, už je tu. Dobre, môžeme. Ready. Dobre, ideme na to. Dobre. Túto mapu neznášam dneska, No, lebo otravná je. iba na blízko môže mať problémov. Otravná je a veľa kríkov. Veľa krikov a veľa tých civých blbostí. To si jak v budisku. Daj na mic. Tu je Tara, ktorá ma skoro zabije. Mňa skoro zabije, daj na mic. Idem na svet s vami. Zabila ma. Všetky zabila. Okrem teba. Bola som to bonus. Ľudia, musíme ich dať. Ešte 4 týmy tu sú. No, všetci. Nie sme tu všetci. Všetky týmy sú tu. Však sme 4. No ale... Aká? Fú. Tava? Je tam. Dobre, musíš to dať. Tento, ak to nedá, tak ja už neviem. Dobre, som späť. Ľudia, ideme na nich. Je tu 22 Power Cube-ový, no tak 24 Power Cube-ový Spike, ktorý ma robil. Hneď. Už má 25 Power Cube. Zomreli sme na druhé miesto. Dobre. Pekne. Dáme play game. Kamo, oni nedali play game. No, to sa páči. Takže ready ja. Ready? Musíme si naváďať na vstred Power Cube. To je najdôležitejšie pre nás. Povedz, čo musíme? Nazáňať Power Cube. Power Cube musíme nazáňať. Dobre, poďme hneď iba Power Cube zbierať a poďme hneď na stred. Chodí jeden tam. Je tu Oli, Tu tak, kto bude. takže Olinka. Skvíka tu mám, otravného dosť. Tu je Dagdo dole. A nie za nami. Dauč. Dobre, mám ho. Dok. Alebo Dauk. Dobre, Mr. P. U mňa idú dvaja. Aj Dauč je U mňa dole. ide jedno celé trio. Dobre, ja musím ísť už preč, ľudia. Ja to nedám. A nie. Oli. Či? Tu je Kenji. Oli, Dok. Dobre, mám dole Kenjiho. Hnusný zvuk tu je, ľudia. A Oli. Aj Oli. Tu ma dali. Ideme tu. Ideme ich vyfajtiť. Pekne. Dobre, mám ich. Ešte 2 týmy tu sú, ľudia. My a niekto. Počkaj, možno tu budú v strede. Ja sa idem poobrovať do kríkov. Dobre, Tu budeme. sú. Kde? Tu. Tu sú. Stopov. Som videl. Tam je stopov. Mám poka? Stopov som ich. Dobre, mám všetkých. Tam. Dobre, dajme play game. Dobre, mám tier 20 na Edgarovi. Tam je dávaj náš teammate.
Dobre ľudia, máme tu hneď 2 power cube pred sebou. A máme proti sebe dosť otravných bojlerov. Dosť otravných brawlerov máme proti sebe. Tak trošku to bude ťažšie. Ale my to dáme. Ideme hneď na stred ľudia. Ja tu mám Max, takže nemôžem ísť hneď. Tu je Maxka. Tu je. Ja tu mám 2 teraz. Sme tvaja na 2, to by sme mohli dať. Dobre. Berem späť. Berem späť, dal som ju. Dal som dole obidvoch. To mne ide, dal som, ako to povie, Melody. Dobre, tu je táto. Mac je dole. Dobre ľudia, ideme bomby. Ideme pekne, bomby. Ideme bomby ľudia. Dáme ich teraz, verím. Teraz to máme very good. Ja verím tomu, že ich dám. No, dáme. Som chcel povedať, hej. Ideme sa poobzerať čo najviac dolohov. Tu nie sú. Sú. Kde sú? Tu sú. Čakaj, a tu sú ľudia. Dobrý deň, ahoj. Ľudia som sám. Dobre, mám ju. Vyhrali sme. Dáme zase play again. Len dúfajme, aby to dával náš teammate. Dobre, dal. Dobre ľudia, musíme to dať. Teraz dáme ešte, toto bude posledné kolo a bude koniec videa. Lebo musím mať trošku záujem o náš klub. Takže viete, no. Lebo som prezident a no. Keby ste sa náhodou chceli pripojiť do klubu, tak vám tuto ukážem klub. Kamo, dobre, zomreli sme. Dobre, dáme exit už, nejdem play game. Dobre, epic. A teraz vám ukážeme našich blogerov. Počkaj, dneska som na rekord level 100 tých blbostí. Takže teraz vám ukážem môj klub, keby ste sa chceli napojiť, sme tu 27. Tento klub som vytvoril ja. Mám ho tu 4 dní. A zajtra musíme vyhrať rankedy, takže kto by ste tu chceli ísť, tak pripojte sa. No a toto bolo na dnešok všetko. Ukážem blogerov, akých majú nájsť, do tých komentárov napísať. Svoj a môj. Jaj, takže napíšte teraz do komentárov, že akých si máme dať na budúce brawlerov. A toto bolo pre dnešok všetko. Majte sa pekne a čaute.